byť? Asi budeme kopať minové pole. Dobre, ale jedno by som dal tam a druhé tam. Prečo dve? To sú dve možnosti. A tam to nemôžeme dať, lebo tam je cesta. Práve. My sme to podľa mňa dosť dobre zakryli, tak ja neviem, Neviem, či sme to pokryli, ale tam to pokryjú tiež, ale stadia pôjdu skôr. Tam je ešte roboty. Tu hranu, ako som ti vravel, a ešte ten ľavý okop tam spravíme. A on je v podstate hotový, len tam to treba trochu... Tento tu okop je dobrý? A tam je asfalt, ja neprevedie. Ale skôr tu, jak je tento les. Ja mám pocit, že tam to bude... Jak poznám je otca, tak viac pôjde tam. No a kde to tam dáš? Ja si skôr myslím, že tam sa granáty uživia. Tam je tá asfaltka? No. Hej. Ja sa neviem ukazovať, ja som nerobil. Normálne, vážne, zakývajte. Pís! Chcem ísť domov! Ty pôjdeš do Rytia, nie domov, do piči. 2 zranenia, potom môžeš ísť domov. Ja mám 2 zranenia, mám vlka spálené ramena do piče. Tak choď domov. Bravo 1, bravo 2. A vyskúšam, ako sme sa napojili. Svíti. Hej. Jaro, ty kokos, ty si ešte na akcii v robote. Zabije. To je kde to uvidí? Do piči. Skončila muzika. Zapadkoví hráči. Si mi pokazil záber filmový do prčíc. Areky! Jak tu? Zatlačíme rýžové pole, aká bažina. Rýžové pole, aká bažina. Rýžové pole. Pole. Poď sem, ty Bystričan. Ta písnička, jak říkal můj děda, je rozhodně lepší, když vás probudí hlasitá písnička, než řev na let, že ano? Jen tak mimochodem, slyšeli jste o tom Mariňákovi, který dostal zásah RPG a přežil to? Sám jsem tomu nevěřil, ale Mariňák, kterého jsem potkal v baru, trvá na tom, že se jeho kámoš opravdu srazil s tou zatracenou věcí a ta, že nevybuchla. Ten měl ale štěstí. Jenom doufám, že tuhle svoji nezasažitelnost nebude zkoušet i proti dělostřeleckým granátům nebo něčemu podobnému.
To je čas cirka. Uvidíme, ako sa to vyvinie. Možno budete úspešnejší, možno nie. Potom sa vrátime sem, tu je zhromaždisko. Potom spravíme debriefing a nasleduje opekačka. Tí ľudia, ktorí budú chcieť, môžu sa pridať ku skupine, kde bude prednáška. Bude prednáška o histórii Vietnamu a bude prednáška o zdraví a o kliešťoch, ktoré vás tu môžu stretnúť alebo vy. Takže rozdelíme sa do dvoch armád. Žal to pyrotechnika, preto a ľudia. Je to také. A že všetci tí pod tým lesom sú mŕtvi, že ich vykačušovali. Ne, pičovina, nech to ne. Tak čo? A bude, chlapče. To Ako bude vodáky, potom len nasadte kuca-paca. vodáky. Normálne, nech všetci nasadia, nech si všetci, čo majú, nech zapnú baterky. Ináč to by nemuselo byť špatné, vieš, by na seba videli, bolo by to oveľa pestrejšie. Leží tu niekto? Pred nami? Tam zalezení všetci a oni tiež. Teraz bude ticho, vy počúvate, jak sa všetci Toto je my? Že sa to osvetľovalo, malá pičovina, ale proste bez toho strašne to bolo. Čo vy sme chvíľu rozmýšľali, že sa tí kaťuše lietáči povedali, že proste idú do piče. Nevyskúšam, chápeš? Ja to je niečo noci. Hodnote sa sú, že to vlastne začať, jak máš čas? Pomaly. My sme spolu boli tie lepky tam dávať, tie biele, my sme to je... Ja som potom na tej jednej strane, ako našli sme tie dve, a tu jednu, ktorú si mi ukazoval, ja som ani kokot nevedel nájsť. Ja som tam chodil do piče, hľadal som to do piče, takto ručiek. My sme teraz našli gole na chvátu. Neserte mě, nebo vytáhnu bouchačku a vlítnu tam mezi vás! A hokinci, tebe dneska zase čekaj hajzlíky! Ano. Ja by som mal zaplatiť čo? Kde je? Šestko, tady káně 1. Je jich tolik, že se prostě nedá netrefit. Sakra, držte se chlapi, přesouvaj se! Kurva! Kurva!